Takže moje meno ešte raz, Karolina Lehocká, som z obchodnej akadémie Trenčín. V podstate u nás v rámci obchodnej akadémie som taký nováčik aj v tomto predmete, tak dúfam, že sme to možno poňali dobre a pochopili. U nás v rámci toho trenčianskeho regiónu v podstate našli sme, že je Trenčiansky energetický environmentálny klaster a potom je, ktorý sa vlastne aj teraz vytvára, je to Trenčiansky kreatívny klaster. My so žiakmi sme sa viac menej rozhodli pre ten trenčiansky kreatívny klaster. Ja som aj vlastne s pani Zbytekovou komunikovala o tom, že či by to tak mohlo byť, takže niečo sme si vymysleli, ale kľudne povedzte váš názor, že či si to viete predstaviť alebo nie. Trenčín ako samostatné mesto je vybrané, ak ste to možno niektorí počuli, ako Európske mesto kultúry v roku 2026 a vlastne pod týmto záštitom vznikol aj nejaký trenčiansky kreatívny klaster. Tento klaster bude združovať nejaké teda viac menej aj kreatívne, ale slúži aj na podporu toho sociálneho rozvoju mesta. Umožňuje vlastne propagovať tú našu kultúru, umenie, ale možno aj ten nejaký sociálny rozvoj v rámci celej Európy. Čiže celkovo slúži aj to Európske mesto kultúry, hlavné mesto kultúry na propagáciu celého toho mesta. V podstate tuto je to, čím sa zaoberá ten klaster. Je tam literatúra, hudba, film, vizuálne umenie, činnosť, vydavateľstvo, galerii, múzej, knižníc, dizajn až po vlastne nejakú digitálnu tvorbu, čiže ten rozsah je naozaj veľký. S tým, že my v podstate so žiakmi sme sa tak o tom bavili, že ako možno podporiť ten klaster. Možno to nebude úplne podnikateľské, ale čo aj žiakom v tom vyučovaní nejako chýba, tak je to možno nejako prepojenie toho duševného zdravia, umenia tým, že sme tu všetko obchodné akadémie, tak viete, že majú strašne veľa odborných predmetov a možno veľa aj takých predmetov, na čo sa týka myslenia alebo nejakého vôbec toho duševného zdravia a o vytvarnej to už sa vôbec nebavíme, lebo skrz teda počtu hodín už by sa tam možno nič také nezmestilo ani, ale na druhej strane žiakom to veľmi chýba, možno aj preto uznali to, že sú v dnešnej dobe také veci, ako sú a sami dobre viete, že veľakrát sa rieši teraz, že už žiaci sú vyhorení, majú stres, nevedia sa namotivovať, nemajú vôbec žiadne záujmy. Potom nedaj Bože to dôjde až tomu najhoršiemu, že mali sme nejaké teda aj tie samovraždy, že ukončia ten život. Takže nejakým spôsobom sme chceli niečo také vymyslieť, aby žiaci tomu predchádzali. Čiže nejako tak zatiaľ, čo máme tak nahrubo spravený, tak žiaci si vymysleli, u nás aj v Trenčine je také Kino Hviezda, neviem, či to poznáte, alebo ste o tom počuli. Ono sa teraz rekonštruovalo, volá sa to, myslím, že teraz tomu dali názov nejaké kultúrne kreatívne centrum. Tam vlastne aj tento kreatívny klaster dosť často sa bude aj nachádzať, robia aj nejaké podujatia a deti si teda vymysleli, že by mohlo byť niečo také pre žiakov, aby sa stretávali. Dali sme tam zatiaľ, že každý druhý týždeň, mesiaci a riešili tieto témy, riešili teda témy aj čo sa týka, možno prepnem ďalej, toho duševného zdravia aj školy, že stres, nejaká psychohygiena, depresie, motivácia a potom to prepojiť nejako na to umenie, pretože to je aj možno také niečo ďalšie, že aby si našli nejakú takú voľnočasovú aktivitu. Čiže nie, ako hovorím, že možno tuto sa troška aj bijem s tým, že aký by mal byť možno ten podnikateľský zámer, ale myslíme si, že veľmi by to vedelo podporiť tých žiakov, hlavne čo sa týka nejakého toho psychického možno vývoja alebo celkového toho nastavenia popri tom všetkom umení a že by si vedela aj nejako ten čas voľný tráviť lepšie ako na sociálnych sieťach a rozprávať sa možno o zaujímavých témach, ktoré vznikajú v ich veku. Takže toto je za nás asi taký návrh. Tak kľudne môžete zhodnotiť a možno by som sa aj rovno spýtala, že či by to mohlo byť a ako spraviť ten podnikateľský zámer. A ešte by som doplnila pani, ktorá má na starosti tento klaster, s ňou ešte iba stretnutie máme naplánované tým, že deti u nás mali začiatkom tohto roka prax, takže sme sa ešte nejako k tomu nedopracovali, ale máme sa s ňou stretnúť a predstaviť jej to. Super, tak ak môžem ja prvá, Áno? tak veľmi pekne ďakujem. Tým, že sme spolu aj hovorili, tak som si to nevedela úplne predstaviť, že asi ako idete, ale teraz mi to dáva zmysel a myslím si, že aj ten podnikateľský plán sa z toho dá veľmi pekne urobiť, že vlastne pripravíte ako keby pre ten klaster celý jeden balík hotový, ktorý ten klaster môže realizovať smerom k stredným školám v tom vašom regióne. Že možno, že ten klaster sám o sebe má nejaké svoje aktivity, ktoré bude robiť, ale toto je jeden kompletný balík, ktorý on môže realizovať smerom späť k školám a je to vlastne podnet
zo škôl smerom k ním, za mňa je to veľmi dobrý pohľad alebo postreh, ako by sa, lebo sa tým pádom ten klaster zverejní v rámci širokého spektra študentov. Čiže už idú ďalej do života s tým, že povedzme počas štúdia mali nejaký benefit z toho, že v rámci toho mesta klaster je a oni ako študenti ho mohli využívať. Čiže už sú v kontakte s niečím, čo je pre ich nejaké ďalšie fungovanie, môže byť aj profesné, ale tak minimálne pre to psychické alebo také je to fajn. Skúste vy ostatní. Ja som chcela povedať, že aj tak je to výborný podnikateľský zámer, presne tak sa dá nastaviť, pretože zase všetci tí ľudia, ktorí sú aj lektori a tak ďalej, vlastne musia byť nejako ohodnotení, nemôže každý robiť bez peňazí. To znamená, že keď robíte aj takúto veľmi dobrú prácu, aj to umenie a tak ďalej, každý z nich to musí mať nejakým spôsobom aj ohodnotené, čiže vy to môžete postaviť ako podnikateľský zámer. Dobre. Určite sa to dá a si zoberte len treba sú tie sociálne podniky a tak ďalej. Nakoniec, čo robia aj charitu, aj oni musia, aj tí, čo sú tam zamestnaní, starajú sa, upratujú a tak ďalej. Každý z nás musí žiť z peňazí. Uvedomme si, že vždy je za tým, aj keď si myslíme, že to je charita, ale niekto sa musí získať tie peniaze a niekto, kto tam pracuje, musí to mať aj uhradené, lebo nemôže robiť zadarmo, nikto z nás nežije zo vzduchu. Takže vždy je to podnikateľský zámer. Berme to tak, že nie že keď už poviem podnikateľ, že je tu niečo, neviem, ale vlastne aj toto je podnikanie v dobrom, akože je to dôležité a preto aj ten umelec potrebuje zarábať peniaze. Ďakujem. Ja sa ešte teda vrátim k tomu, aby som si to aj ja utriasla v hlave, takže že ako keby sú dve roviny toho, čo spracovávame, že jedno je to, čo je pre tento projekt, že pošleme klastre do školy dôležité, aby sme vedeli smerom k ministerstvu hospodárstva predstaviť, že ako by sme ten klaster spropagovali. A to je vlastne toto, čo pripravili žiaci, že aby sa tam dostali študenti. A druhá časť toho je to, čo si pripravíte na veľtrh cvičných firiem a to je vlastne ten podnikateľský plán. Dobre. Dobre? Ďakujem vám pekne.